Klient išiel kúpiť nové auto a chcel to teda financovať. A ako sa rozhodol? Áno, rozhodol sa pre hypotéku. Prišiel s tým, že chce navýšiť tú, ktorú má, a tomu hovorím: nie. Na tej máte vynikajúci úrok, tej sa nebudeme chytať. Zobereme ďalšiu hypotéku. Toľko, koľko vy potrebujete, lebo máme dostatočnú hodnotu nehnuteľnosti. Áno, budete mať na nehnuteľnosti 2 hypotéky. Ale to vôbec nevadí. Tú hypotéku, ktorá vám zostáva 100 000 eur s perfektným úrokom pod 1%, necháme tak, aby sme ju nepredražovali. Zoberieme druhú hypotéku vo výške, akú vy potrebujete, s úrokom približne 4%. Akú to má výhodu? Tu, že hypotéku, ktorú dneska máš za percento, nebudeš mať zrazu za 4%. Čiže ušetríš skoro 3 000 eur ročne len na úroku. Je to len matematika, treba nad tým uvažovať. Klient šťastný, vybral si túto možnosť a ja som spokojný, že on je spokojný. Auto následne poistíme, aby mohol bezpečne a v poriadku jazdiť. Ak chceš vedieť aj ty viac, napíš slovo auto do komentu a pozrieme sa aj na tvoje riešenie. Ahoj.